Mestské divadlo Trenčín uvádza najkrajšiu slovenskú povesť o tom, že láska je silnejšia ako skala. Máme tu 15 storočie. Múziou je stále bezpečí. Kto pochybuje o nedobytosti Trenčianskeho hradu, od ktorého všetky vojská s dlhým nosom odtiahnuť museli, a? Svet sa podľa vlajky delí na hrade Trenčín. Kapitán velí. No! A som nesmierne šťastný, že konečne som uvidel najkrajšiu ženu na Trenčianskom hrade. Veď preniknú ako Fatimu! Oči ani nemáte! Poď. Nie, coś niczego, bardzo smacznego. Co to dopiero jest? Nie, to nemôžem, je to naše národné tajomstvo. Máš na výber. Objednávam si u vás pravidelné dodávky tureckého medu na náš dvor v Budíne. Zaplatíme kráľovstvo. Co to ďalmáš? Ale nie pravdu. Skaza! Čo keby som ti priniesol na hrad? Prameň života. Čujem tvoj plač, keď zacvetí skala a naša láska to všetko spája. Kredo ma ťa, tá podmienka nech ti nezostane, len spomienka, smel si mať, keby si dokázal dať anielem sám, čo Boh ti daroval. Zažite s nami príbeh lások z Trenčianskeho hradu, plný napätia, túžby pomoci, ale aj humoru, tanca a skvelej hudby. Odteraz nebudeš nosiť závoj. Nech sú všetky moje poddané rovnaké. Nie, pani, prosím! Zbytočná je naša túžba, nekonečná. Nenaplnená láska je večná. Studňa lásky už čoskoro aj u vás. Aktuálne informácie nájdete na www.mestskedividlotrenčín.sk alebo na facebookovej stránke Mestského divadla Trenčín. Jestem królem bez konia.